Kde sú všetci? No nič, dám si zopak klikov. 496, 497, 498, 499, 500. No a môžeme začať. Jedného dňa sa vrátil otecko domov. Ako vždy, zjedol polievku, meso a zemiaky. Zobral do rúk noviny a... No, bratie. A ľahol si na gauč. Ako si tak odfúkuje, pribehli k nemu Janko a Marienka so zvedavou otázkou. Ocinko, aké darčeky dostaneme zajtra pod vianočný stromček? Otecko odložil noviny a nechápavo sa spýtal, prečo? Veď zajtra sú Vianoce, povedala štebotavá Marienka.